Vidím na ulici ľudí. Vidím na ulici ľudí, asi tak tupí. Je vás veľa, ste ako muchy, množíte sa a ja vás ožerem ako pavúky. Prichádza to z mojej ruky, aj keď ste hluchí, počujete tieto zvuky. More nie som slabý a viem, že som chutný. More, tak zjedz ma celého od spodu až hore po hlavu. Tak jebem tvoju mamu, bracho a teba. Koľkokrát to môžem opakovať, že vás do huby môžem jebať. A koľkokrát ešte musím plakať nad tým, ako ste chorí. More, už mi jebe z vás ľudí. Prečo ste takí hlúpi a prečo nepočujete tieto krásne pazvuky, ktorí ľudia starí nepochopia, aj keď mladí vedia, že si sadnem do kresla a vedľa mňa tvoja čúza z tvojho mesta. A brácho, není na to cesta, hľadám odpoveď a viem, že tu viete vy. No, nie som tu vítaný, áno viem, no aj tak sa tam dostanem a všetko vám zeberem a tvoju ho pojebem. Každý, kto ma pozná, už dobre vie, že som není ten, čo potrebuje sa na niečo hrať. Môžeš mi akurát tak pelevicu cať a ahoj maj sa, dobre čau.